Zlomé smrteľníci, moje Minecraft a ja sa tam na videa. Dneska tu preberieme jednu menšiu tému o novom charakteri Doomfist, ktorý má výjsť, ale je tu jedna skrytá akoby taká vec, že niektorí už sa objavuje na YouTube, už tam sú aj gameplaye, akorát, že ešte stále nevyšiel. Ako je to možné? To teda nemám sám šajna a akože veľmi je to ťažké zistiť, ale pre tí, ktorí chcú viac informácií, tak neviem, čo by som im k tomu mal povedať, ale Doomfist proste nový charakter, ale už sa niekde objavuje, neviem odkiaľ ho tí ľudia mohli získať, ktorí teda ho tam majú a tak a robia z toho gameplaya. Teda nič tomu nekecajú, ale už sú na YouTube nejaké tie gameplaye. Takže je to fakt také už, že už sa vlastne nedá čo utajiť. Že ak budeme mať schopnosti, pretože už je to tam na nete. Tu už predtým sa už nič, už sa to proste nedá zachrániť. No, ja sa s vami učím a na